Jašterice zelené, skutočné draky našej prírody. Dorastajú do dĺžky až 40 cm a v období párenia sa samce farebne vyrovnajú tým najkrajším exotickým papagájom. Majú dlhú evolučnú históriu. Ich najstaršie nálezy sú 18 miliónov rokov staré a pochádzajú zo spodného miocénu Čiech. Patria do skupiny Lacertidae, ktoré predstavitelia sú dnes rozšírené v celej Euroázii a dokonca i v Afrike. Pôvod týchto zaujímavých plazov však treba hľadať práve v Európe a ich evolučná história siaha ešte do oveľa dávnejšej minulosti. Ich najstaršie známe fosílie pochádzajú z obdobia Paleocénu spred 60 miliónov rokov, teda chvíľu po vymretí nevtáčich dinosaurov. Ľudia im však ničia biotopy a často ich nedbalo zabíjajú na ceste. Tieto jaštery sú však prapôvodní obyvateľia Európy. Keď teda na budúce uvidíte jaštericu a na Slovensku žijú dokonca 4 rôzne druhy, vedzte, že sa pozeráte na úžasnú pamiatku dávnej minulosti nášho kontinentu.